Krásny večer, priatelia. Chcete vedieť, ako vytvárať videoobliadky nehnuteľnosti, ktoré predávajú v roku 2015? Ak áno, tak ste tu správne a vítajte. A v rámci tohto živého vysielania sa dozviete priamo od troch skúsených videomaklérov, od expertov na videoobliadky, ich tipy. Ich konkrétne tipy, ktoré oni sami používajú pri tvorbe svojich videoobliadok a ktoré pomáhajú predávať alebo prenajímať nehnuteľnosti vďaka videu. Ja sa veľmi teším, že do tohto živého vysielania prijali pozvanie mojej traja vzácni hostia zo Slovenska aj z Čiech. Začnem najskôr od toho, kto je od nás najďalej, a tým je Standa Durchánek z Prahy. Vítaj, Standa. Ahoj. Standa sa konkrétne špecializuje na prenajmy nehnuteľnosti. Čo sa týka videoobliadok, točí na mobilný telefón, čo je tiež skvelé, že chalani točia aj na mobil, aj na zrkadlovku. Standa točí konkrétne na mobil, čiže dá také praktické veci aj z točenia s mobilom. Standa, naposledy, keď sme sa stretli, tak si spomínal, že sa ti podarilo už prenajať dve nehnuteľnosti práve vďaka videu. A čo ma veľmi aj oslovilo, že si dokonca prenajal jednu nehnuteľnosť bez toho, aby si sa stretol vôbec s tým človekom, čo si zobral túto nehnuteľnosť do nájmu. A v skratke iba zosumarizujem, o čo išlo. Vytvoril si videoobliadku jednej nehnuteľnosti, zavolal ti potenciálny zákazník s tým, že by malo to záujem, nech zorganizuješ stretnutie medzi majiteľom, ním. Išiel si na toto stretnutie, uviazol si v zápche, nestihol si presne prísť na toto stretnutie, no a došiel si neskoro a tam ťa už čakal majiteľ, v jednej ruke mal zmluvu a v druhej ruke províziu. Takže dokonca aj vďaka videu sa ti podarilo prenajať nehnuteľnosť aj bez toho, aby si sa stretol s majiteľom. Samozrejme, toto je, nestáva sa to denne, ale aj to sa stáva na základe toho, že cez video ťa ľudia lepšie poznajú. Dostaneme sa k tomu. Takže vítaj, Standa, ešte raz a som rád, že si tu. Ahoj. Ďalším môjim hosťom je Martin Ščerba z Remaxu, ktorý je z Nového Jičína. Takisto Martin sa venuje realitám pod značkou Remax. Točí na mobilný telefón. Martin, o tebe viem, že dokonca sa ti podarilo predať nehnuteľnosť už za 7 dní práve vďaka videu. Je to tak? Ahoj, přesně jak říkáš. Díky videu se podařilo ten obchod hrozně rychle udělat, protože i když jsem neměl možnost udělat fyzicky prohlídku, tak lidé si video prohlídku prohlédli a díky tomu jsme se domluvili na rezervaci a obchod se tak velice zrychlil. Super, takže vítaj a ja sa veľmi teším, že aj ty, Martin, dneska pozdieľaš svoje tipy ako na videoobliadku. A tretím môjim hosťom je Rado Zarecký, ktorý pôsobí pod značkou Direct Real a je ku mne, k Bratislave najbližšie, je z Osenca, čiže kúsoček od Bratislavy. Rado, mne sa veľmi páči na tebe, že keď sme sa rozprávali, že prečo vlastne video, v čom ti to pomáha, tak si mi povedal, Fero, mne vďaka videu skončila realitná turistika. Z 10 obliadok je 5, zo 4 2, ľudia vedia na základe videa, ako tá nehnuteľnosť vyzerá, je tam emócia a šetrí ti to vlastne čas. Presne tak, nevymýšľa si. Super, takže som rád, že si tu aj ty a vítajte, milí hostia, na dnešnom živom vysielaní. Ja som ešte predtým, ako sme začali vysielať, požiadal vlastne mojich hostí o to, aby si pripravili každý jeden pre vás tri konkrétne svoje tipy ohľadne videoobliadok, ohľadne toho, čo im funguje, ako im to funguje a aby ste dostali informácie priamo z terénu, priamo od maklérov, ktorí sa videoobliadkám venujú, prinášajú im výsledky v podobe predajov, v podobe nových klientov, v podobe ušetrenia času. Takže ešte raz vítajte
A počas tohto živého vysielania nám môžete dole do komentárov písať aj otázky, čokoľvek vás napadne, či už na Standu, alebo či už na Martina, alebo či už na Rada, alebo na mňa, alebo na nás všetkých. Ja ich budem priebežne sledovať a potom na záver tohto živého vysielania si dáme nejakých 10 minút čas na to, aby sme odpovedali práve na vaše otázky, na to, čo vás zaujíma. No a v rámci tohto živého vysielania pre každého jedného diváka som slúbil aj darček. A ten darček vám odhalíme na záver. Takže poďme sa pustiť hneď na to, aby ste získali z tohto webináru čo najviac praktických informácií, konkrétnych rád a tipov. Pôjdeme teda postupne a začneme Standom. Každý z mojich hostí si pripravil 3 konkrétne tipy a začneme prvým tipom, pôjde Standa, potom pôjde... začneme Radom, pardon. Potom pôjdeme k Standovi a k Martinovi. Takže Rado, aký prvý tip, prvý z tých z tej trojice tipov si si pripravil pre našich divákov? No tak, začneme pekne zostra. Treba si uvedomiť jednu vec, že video je v prvom rade exkluzivita. Makléri vedia, o čom rozprávam, video by sa malo robiť iba pri exkluzívnych zmluvách. Nemalo by sa vôbec robiť pri neexkluzívkach a podobne, lebo video to je váš čas, to není o tom, že natočíte video 20 minút, ale to video natáčate reálne hodinu, hodinu a pol. Potom záleží od toho, kto je ako zručný, dlho to strihate a predstavte si, že by ste natočili video pri neexkluzívnej ponuke. Pre tých, ktorí náhodou nevedia, tak je to, keď to nehnuteľnosť predávajú 2 realitky, 3 realitky, 4 realitky a podobne. A keby sa stalo, že spravíte video pri takejto nehnuteľnosti a tú nehnuteľnosť predá iná realitka, tak sa stane to, že vlastne vaše peniaze a váš čas ste ako keby vyhodili do vzduchu. Čiže video je exkluzivita. A natáčať iba pri exkluzívnych ponukách. Lebo v konečnom dôsledku vy si ušporíte ten čas a peniaze a všetko, čo je vlastne investované do toho videa. Takže asi to je všetko z mojej strany. Super. A Rado, mne sa páči, ak si aj spomenul, že áno, investuje realitný maklér čas do toho, aby si video pripravil, aby ho natočil, aby ho zostrihal. Do začiatku to môže trvať výrazne viac času ako neskôr, keď už získa človek alebo maklér tú zručnosť. Ja o tebe viem, ty si mi minule hovoril, že jednu videobliadku nejakého rodinného domu si natočil za koľko? Za hodinu a pol alebo za dve, že si to mal kompletne aj zostrihané? Nie. Za hodinu a pol som to natočil, lebo dosť dlho sa natáča lokalita a zostrihané. No ono je to tak, že ja keď prvý deň natáčam, si zobral, že zabere mi to hodinu, dve hodiny. Ja to potom nechcem vidieť celý deň a striham to zhruba druhý, tretí deň. Uh-huh. Že aj keď aj ľuďom hovorím 2-3 pracovné dni, kým to bude vonku. Je to reálne. Lebo vieš, keď je veľa obliadok a tak, tak ja nemám čas sedieť pri tom 4 hodiny a v kuse to strihať. Čiže dá sa to do tých dvoch dní pekne rozložiť. Jeden deň zostriham, ďalší deň nahrám zvuk a takto podobne. Super. A koľko ti teda v priemere trvá videobliadka, dajme tomu bytu a dajme tomu domu, od prípravy, natočenia, zostrihania, nejaké hrubé číslo? Aby naši diváci získali aj predstavu, že áno, ty už videá točíš, natočil si už desiatky videí, že v priemere asi koľko času tá videobliadka ti zaberá? Ja zoberiem, že ten byt aj s lokalitou a tak, to zhruba asi do hodiny, uh-huh. Pozemok, dá sa povedať takisto, uh-huh. No záleží, kto sa ako šupce, vieš, no. A rodinný dom, ja mám dobrú výbavu, vieš, čiže ja aj tým ušetrím čas. A k tomu sa ešte dostaneme. Super, dobre. A rodinný dom, to záleží, aký rodinný dom, vieš, či je to niečo, nejaký palác velikánsky, alebo nejaký malý, ale rodinné domy vždy dlhšie. Aj obliadky na rodinných domoch sú vždy dlhšie ako nábytok, takže... Jasne. Dve hodiny väčšinou. Super. A
Tu nás si treba aj povedať, že OK, tak jak si ty povedal, že z 10 obhliadok sa stalo 5 obhliadok, zo 4 2, že tá turistika, keď vymizne z tvojej práce, tak vlastne získaš aj čas na to, aby si tvoril práve tieto videá. A môžeš ten svoj čas investovať do videí s tým, že ti to zredukuje proste počet obhliadok. Zároveň si robíš aj skvelý marketing, pretože videoobhliadka nie je len prezentácia nehnuteľnosti, je to tvoj marketing. A ja viem, že si vyhral dokonca cenu za najlepší marketing v rámci Direct Realu za minulý rok. Hej, podarilo sa. Dúfam, že aj tento rok bude. No verím, že hej, a držíme ti palce. Super, poďme ďalej, poďme standa k tebe. A ty si si pripravil aký prvý tip pre našich divákov ohľadne videoobhliadok? Tak môj prvý tip je, aby ten obraz byl hezky klidný, aby nebyl roztřesený. Jo, takže určite používať stativ. A když používat stativ, tak nevybírat ten s fotohlavou, ale vybírat s videohlavou. Což tady můžu ukázat jeden zrovna. Je to stativ Velbon C500, stojí nějakých 1100 korun. Na eura je to nějakých 30, 35, 40. Není to žádná pálka. Určitě udělá dobrou práci a hlavně ty záběry jsou klidný, neroztřesený. Takže tak. Super. Toto je velmi, velmi dobrý tip, který žial na začátku velmi veľa nielen realitných maklerov, ale celkovo ľudia, ktorí točia svoje vlastné videá, podcenia. Potom, tak jak si povedal, zábery sú roztrasené, divákovi sa to zle pozerá a má väčšiu tendenciu to vypnúť. A práve statív ako taký dodáva videoobliadke krásnu stabilitu a je to aj známka profesionality vašej, keď točíte vlastne videá a videoobliadky. A to, čo aj Standa ukazoval vlastne na tom statíve, tak sú vlastne dva typy tých hlav. Jedna je fotohlava, o ktorej hovoril Standa, a teraz to aj ukazuje, a toto je konkrétne videohlava, alebo fluidná hlava. A ona je fantastická v tom, že keď robíte zábery, počujeme sa? Tomu horizontle, natáčate kúpeľku, alebo šatník, alebo nejakú úzkú miestnosť, vodorovné, keď natáčate lokalitu, tak tá fluidná hlava je krásne proste dodáva takú plynulosť tým vašim záberom. Čiže konkrétne Velbon ja tiež využívam, je to fantastický statív a je to taká jedna zo základných tých technických vecí, ktoré sú veľmi dôležité, aby makler pri sebe mal statív. Takže ďakujem, Standa, za tento prvý tip. Máš ešte, čo by si dodal k tomuto statívu? Ani ne, jako určitě mi dost pomohl. Původně jsem si koupil stativ s fotohlavou a za 2 měsíce jsem ho pokorně vrátil, vyměnil. Super. Dobré, pojďme ďalej, ďakujem, Standa. Martin. Martin a tvoj prvý tip pre našich divákov ohledně videoobliadky. Tak, díky za slovo. Můj tip je ohledně scénáře, ohledně přípravy. Protože, a tak říkal Standa, že je dobré mít stativ nebo techniku, tak já jsem zjistil, že vlastně za 3 roky, co točím videa, tak že je důležitá příprava. Já jsem vždycky šel na nemovitost, nafotil jsem, natočil jsem, co jsem uznal za vhodné, potom jsem přišel domů a seděl jsem u počítače, stříhal, vymýšlel, co vlastně spojím, jak to spojím, aby to nějak vypadalo. Ale když jsme se potom potkali s Františkem na školení a tady s kolegy, tak jsem zjistil, že ten scénář je základ toho, aby ten výsledek byl perfektní. Takže dneska si vezmu tušku papír, napíšu si, co budu točit, jak to budu točit, jaké chci záběry. A pokud tam vystupuji, tak si napíšu, co budu říkat, abych věděl, co chci vlastně sdělit a jaké místo je k tomu vhodné. Jestli mluvím o interiéru nebo exteriéru, tak aby to všechno navazovalo. A potom vlastně s tím scénářem přijdu k počítači a už to si stříhám jenom podle toho, jak jsem si to na začátku naplánoval. Takže ta efektivita práce je naprosto špičková, že
celé to stříhání je rychlejší a výsledek je lepší. A protože všichni ty videoprojítky chceme dělat na profesionální úrovni, jsme profesionál v oboru, tak i ten výsledek musí vycházet z toho, že použijeme špičkové zařízení a scénář tak, aby jsme se dostali k tomu výsledku, který naši klienti vlastně chtějí. Super, fantázia, ďakujem ti veľmi pekne, Martin. A ako konkrétne môže vyzerať, dajme tomu, nejaký jeden záber v tom tvojom scénári? Nejaký buď z toho interiéru alebo exteriéru, že ako si to vlastne pripravíš? Ako si to rozmyslíš? Tak, napíšu si, že třeba budu v kuchyni a v kuchyni ukážu kuchyňskou linku, kde sú vystavené spotřebiče. Mám napsané na papíru místo kuchyňská kuchyň a text v této kuchyni, v této prostorné kuchyni najdeme všechny vystavené spotřebiče a je tady i velký prostorný jídelní stůl. Tohle mám napsané, a přijdu do interiéru, postavím stativ, a dám foťák nebo telefon, abych si zamířil ten záběr, který potřebuji. A ještě jednou si přečtu ten text, který mám říct, postavím se před kameru, před foťák nebo telefon, a natočím, co potrebujú, jenom si to skontrolujú a je to vlastne vyriešené. Super. Čiže vlastne ty, keď ideš už na nehnuteľnosť, tak vieš proste, kde budeš točiť, čo budeš hovoriť a máš vlastne tieto obrazy už pripravené. Presne tak. Čiže ide ti to rýchlejšie, výsledok je výrazne lepší a profesionálnejší. Áno. Super, čiže scéna, a tá príprava. A ja som tiež veľmi veľkým fanúšikom prípravy, pretože čím lepšie sa dokážeme pripraviť, tak tým lepší výsledok dokážeme urobiť. To súvisí aj napríklad, čo sa týka nejakého takého prvotného zaujatia v rámci videa. My to voláme háčik, čiže získať si pozornosť toho diváka. Keď si pripravený, vieš presne, čo v háčiku použiješ a získaš si pozornosť toho diváka. Keď človek pripravený nie je, tak veľakrát sa stáva, že hapká, nevie, čo by povedal a práve tie prvé sekundy sú rozhodujúce vo videu, že či to divák bude pozerať ďalej alebo či to vypne. A práve tam tá príprava zohráva tiež rozhodujúcu rolu. Takže ďakujem, Martin, aj tebe za tento tip pre našich divákov, čo sa týka scénaru. Konkrétne rozmyslieť si obraz a čo budete hovoriť vo svojej videoobliadke. Poďme teraz na druhé kolečko a opäť sa vrátim k Radovi. A Rado, aký je tvoj druhý, ďalší tip pre našich divákov ohľadne videa, videoobliadky? No tak môj ďalší tip je, že začínajúci makler by nemal kupovať čo najlacnejšiu výbavu. Lebo keď človek, makler vlastne kúpi na video najlacnejšiu výbavu, tak sa stane to, že z hodinového točenia budú dve, zo strihania dva dni budú štyri a takto podobne. Ale nehovorím zase, že začínajúci makler by mal kúpiť výbavu za 2000 alebo 3000 eur, to nie. Ale nefungoval takým štýlom, že OK, zaplatil som si školenie, Ferry ma naučil mikrofón taký a hneď idete po najlacnejších veciach, že kúpite, ja neviem, mikrofón za 4 eurá, statív za 16 eur a takýmto štýlom, lebo statív za 16 eur to sú tri palice zlepené dokopy, takže treba si pozrieť. A niekedy len dve, hej? Áno, niekedy len dve. Keď to kúpiš v zlave. Tak, presne. Čiže netreba tej výbavy veľa, fakt, to je kamera, to je statív, to je mikrofón a môžete ísť natáčať, jo. Potom po prípade ešte nejaké ďalšie veci, ale toto je taký základ a treba dať na to, ak ste náhodou absolvovali školenie Ufera, tak on presne hovoril, aký statív, aký mikrofón a proste treba sa toho držať. Alebo keď sa s tým nestotožňujete, tak si otvorte Heureku alebo Google a sledujte recenzie, referencie, kto je ako s čím spokojný, lebo stane sa to, že kúpite, ja neviem, mikrofón za 4 eurá, o týždeň zistíte, že to je na prd, tak kúpite za 8 eur, zistíte, že ten je tiež a tak to budete pokračovať a
tým, že vymeníte na začiatku možno nejaké 3-4 mikrofóny, tak zrazu sa dostanete na sumu, na cenu toho, čo ste mohli prv kúpiť a ušetrí vám to vlastne kopec času. Ja mám vlastne jeden mikrofón od začiatku, nekúpoval som žiadny za 4 eurá a podobne. Ja mám odporúčaný mikrofón, je to Hama, presne typ LM09. Ja som osobne s týmto mikrofónom veľmi spokojný, ale stala sa taká vec, že viem, že využíva ho aj Ferry, ale Ferry točí zábery, kde stojí na mieste, moc sa nehybe a podobne. Ja ten mikrofón pripojím napríklad na pozemku, chcem ešte povedať, ten mikrofón má 6 metrov. Takže musíte si dávať sakramentský pozor, aby ste sa o ňom nezabili, respektíve nepotkli. A stalo sa to, že ten mikrofón ja furt prenášam. A nejako počasie mi ten mikrofón začal chrčať. A osobne si myslím, že to je asi z tých prenosov. Z pozemok, z pozemku do domu, do bytu a takto podobne. Proste tá manipulácia, skôr je to mikrofón, keď človek stojí na mieste a tak a nie na prenášanie. A 6-metrový mikrofón rozmotať, tak to fakt nie je sranda. To inak robím najdlhšie Ferry na videoobliadke. Rozmotávam mikrofón. Takže rozmýšľam, že už takisto sa posuniem niekde vyššie a žiadnych 6 metrov, 3 metre, ale kúpim proste niečo iné. Kúpiš 12 metrový? Áno, 12 metrový. Ja vlastne 12 metrový mám, lebo ja tie mikrofóny mám dva, vieš, keby sa jeden pokazil. Takže keď rozmotávame dva, tak to je tiež veselo. A ešte jedna taká vec, čo sú tie malé mikrofóny, je možné, že Standa vám ukáže za chvíľu. Ten mikrofón možno ho aj má pri sebe, neviem, ale je na tom taká čiapočka, to je taká ochranná vec proti vetru. Ja s tým mám furt problém, lebo ja to furt strácam. Čiže s tým tiež strácam čas na pozemku hľadaním tej malej čiapočky. Takže nekupovať najlacnejšiu výbavu a treba dať na to, čo hovoria druhí, ako sú druhí s tým spokojní. A tak sa vyhnete proste nejakým nepríjemnostiam a no tak budete spokojní a budete rýchlo točiť videá. Super. Toto sú práve tie skúsenosti priamo z terénu, ktoré sú úplne fantastické. Ja sa teším, chalani, že ste tu, lebo toto je práve to, že máte reálne skúsenosti s točením a viete povedať prakticky, ako to je v teréne. Čo funguje a čo nefunguje. A to vybavenie, Rado, ja viem, že ty točíš na zrkadlovku, dá sa točiť chalani, Martin, Standa točia aj na mobily, čiže čo je dôležité, tak jak Rado povedal, nechať si poradiť overenú nejakú výbavu, ktorá funguje. Čo sa týka nahrávacieho zariadenia, či to už je mobilný telefón alebo kamera, či to už je nejaký mikrofón. Takže super. Čo dodať? Nie sme tak bohatí, aby sme si kupovali lacné veci, niekde som počul. No, určite je na tom veľa pravdy. A poďme ďalej. Standa, a tvoj ďalší tip, o ktorý by si sa mohol tu napodeliť v rámci nášho živého vysielania. Tak môj ďalší tip sú zářivý záběry. František mě charakterizoval, když jsme se spolu tak bavili, že pro mě je typický, že ty moje byty jsou hezky světlý. Je to dáno tím, že se to prostě snažím tak udělat. Je to stejný, jako když fotíte, samozřejmě taky se snažíte to mít co nejsvětlejší, takže rozhrnout závěsy, žaluzie, rozsvítit světla i ve dne a ty záběry spíše od okna do místnosti, než naopak. Jo? Protože když budete fotit okno, tak vám kolikrát vyjde tmavá fotka, pokud to nedáte se silným bleskem. Takže tak. Super. A mne sa toto veľmi páči u teba, že práve taká žiarivosť tých záberov je úplne skvelá a to vytvára krásnu emóciu pre diváka, ktorý pozerá tvoje video. A toto je dosť častá aj chyba, s ktorou sa stretávam pri videobliadkách alebo pri videách, ktoré vydávam na YouTube, že sú tmavé alebo veľakrát
to, čo si aj ty spomínal, že proti oknu a okno je svetlé a ostatné je všetko úplne tmavé. Čiže proti oknu to je snáď jedna z najťažších svetelných podmienok, ktoré môžu byť nielen pri videu, ale aj pri fotení. A konkrétne tieto videá sú točené, ty točíš na mobilný telefón a je to konkrétne iPhone, že? Je to tak, ja točím na iPhone, když tam som ja sám pred kamerou. Když točím záběry místnosti, tak točím na kompakt. No, klasický kompakt, není potřeba udávat typ, není to nic převratného. A teraz zazdieľam ďalšie vlastne tvoje video, ktoré si dokonca kľúčoval. Čiže toto si, teraz ho diváci vidia, toto si vlastne ty v popredí a za tebou je ten byt. Áno. A to si teda natáčal vlastne na akým spôsobom? To som natáčal tak, že som tenhle ten záber, kde tam som ja, natočil doma, potom v klidu u zelený stěny a tu zelenou stěnu jsem nahradil následně fotkou. Super. Fotku bytu. Čiže toto už je taká profesionálnejšia alebo pokročilejšia technika. A volá sa vlastne kľúčovanie, kde ty vlastne doma v kľude si nahráš svoj vstup, svoj úvod toho videa alebo záver a za seba vieš vložiť buď fotku alebo video, akékoľvek. Super. Od zajtra budú všetci kľúčovať. Na to tu sme, aby sme zazdielali know-how, aby sme posunuli, pomohli realitným maklerom skvalitniť videá, videoobliadky, sprofesionalizovať ten trh. Čiže keď budú všetci kľúčovať, klonovať, bude to sranda. Čo je to klonovanie, to si ukážeme v závere a o to sa Martin s nami podelí. Čiže máte sa na čo tešiť, lebo toto sú aj techniky, vďaka ktorým sa dajú do videoobliadok vložiť také funny veci, zábava, vtip, humor. A to je práve to, ktoré, aby aj tie videoobliadky neboli o nejakej nastrojenosti a brutálnosti, korporátnej profesionalite. Proste v konečnom dôsledku ľudia radi kupujú od ľudí. A je dôležité, keď do toho videa, do tej videoobliadky vložíte takú to svoje, tú svoju vlastnú jedinečnosť a tým sa aj krásne odlíšite od všetkých maklérov. Čiže poďme ďalej a poďme k Martinovi do nového Ičína. A Martin, tvoj ďalší tip, poďme na to. Posledně jsem říkal, že mi pomohl scénář, ale dneska, když to sleduju, tak rozdíl mezi tím běžným videem a profesionálním videem je rozdíl v některých malých detailech. A právě když jsme se potkali poprvé takhle online, tak jsme si řekli, bo ty jsi nám poradil, právě některé drobné vychytávky, které jsem si uvědomil až potom později, že vlastně je to maličká změna v tom záběru nebo v tom videu, ale výsledek je ohromující, hrozně hodně lepší. A tím typem je zlatý řez, kdy původně jsem se vždycky postavil do středu před kamerou, abych tam byl jenom já. A když jsme se bavili o tom zlatém řezu, proč to tak je, jak to je, kde bych měl stát, tak jsem zjistil, že když se posunu z toho středu na pravou třetinu nebo levou třetinu a ještě se mírně natočím, tak ten záběr bude mnohem lepší, bude vidět i to, co je za mnou a bude to působit lépe. Takže ten výsledek bude mnohem lepší, přestože se jedná jenom o maličkou změnu. Nejedná se o koupení světel nebo nějaké techniky, ale jenom o drobnou úpravu. Super. A toto je velmi, velmi dobrý tip. A keď si aj pozriete akýkoľvek nejaký hollywoodsky film, tak všetky dôležité scény sú práve v zlatom reze. Čiže keď takto vidíte obraz, tak a rozdelíme ho na jednu tretinu a na druhú tretinu, tak v zlatom reze stojím buď na tejto jednej strane, alebo môžem sa postaviť na túto druhú stranu tiež do zlatého rezu. A
Prečo to je tak? Práve v tom zlatom reze pre oko diváka dokáže najlepšie získať tú informáciu. Čiže boli dokonca robené aj štúdie, že človek povedal úplne tú istú informáciu v zlatom reze a úplne tú istú informáciu v strede a na divákov malo výrazne väčší vplyv, keď ju povedal práve v tomto zlatom reze. Čiže to je taký detailíček ohľadne kompozície, ale tak, jak hovoril aj Martin, ktorý má výrazný vplyv na výsledok. Takže ďakujem, Martin. A Martin, ešte na teba mám otázku. Ty do toho zlatého rezu dávaš seba, keď točíš, alebo aj nejaké prvky v rámci bytu, keď natáčaš interiér alebo exteriér? Jak sa s ním prakticky ešte pohrávaš? Spíše ja sa tam stavím vždycky. Když je statický záber, tak ja stojím v tom zlatém rezu, vždycky v tretine, levé nebo pravé, a potom, když točím ten interiér, tak ty záběry jsou plynulé, takže dělám třeba pohled na tu místnost z jedné strany nebo z druhé a v tom zlatém řezu jsem jenom já, když stojím. Uh-huh. Super, máme tu hneď otázku od Zuzany a keď sme u teba, Martin, tak verím, že ju dokážeš zodpovedať, poprípade aj standa potom. Je to otázka ohľadne filmovania k mobilom. Že aký statív, chalani, používate, keď filmujete mobilom? Ako ten mobil upevňujete do statívu? Zuzana sa pýta. Lebo vieme, že vlastne foťák, keď upevňujeme do statívu, tak je tam taká podložka, to, čo pred chvíľou Standa ukazoval, a foťáky alebo kamery majú to šroubovanie, do ktorého sa to našroubuje. Ale proste čo s mobilom? Môžu si odskočiť, že bych si to přines? No jasné, jasné. Dobre, tak zatím. Čau, ale vráť sa. Martin, jak to zatiaľ ty riešiš? Som tady. Tak, to bolo tak rýchle. Standa je rýchly. Rýchlený záber. Toto tak. Sa dá tiež vďaka strihu docieliť, že čaute, odchádzam a odíde, strihneme to a Standa už je tu. Tak. Já mám tady klasickou podložku k tomu stativu, destičku, a na ten dám takovýhle držák na smartphone. To jsou tě držáky na selfie, čo jsou. Jo. Čo se krvý fotí. Takže normálně mám super takhle umístěno na stativu. Super, čiže koľko to stojí? Ja keď som to kupoval, stalo to nejako 5 eur. Asi tak, no. Čiže opäť jednoduchá záležitosť, ktorá sa dá kúpiť za pár eur a takýmto spôsobom tiež vlastne tamto má to šroubovanie, ktoré je univerzálne a takýmto spôsobom to je možné napojiť, dá sa povedať, na akýkoľvek statív. Presne tak, ja používam tú samú redukciu a osvedčilo sa mi, je to proste perfektné, takže tie výsledky s tým sú dobré. Super, čiže úplne bezproblémovým spôsobom vieme chytiť mobilný telefón na statív a opäť získať v tom tú stabilitu a profesionalitu. Super, ďakujem chalani. A poďme ďalej. Rado sa nám už usmieva, lebo je pripravený so svojím tretím a záverečným tipom. Ja by som zhrnul tie prvé tvoje dva tipy, čiže v prvom tipe si hovoril, že video exkluzivita. Exkluzívna služba, neponúkať ho komukoľvek, pri akejkoľvek nehnuteľnosti. A to bol skvelý začiatok. Týmto sme vlastne odštartovali a to je dôležité si uvedomiť, ponúknuť to ako nadštandard. Ďalšia bola to technické vybavenie, že nekupujte proste lacné veci, ale kúpte si kvalitnú vec. Môžete si kúpiť kvalitnú vec a nemusí to stať veľmi veľa peňazí, lebo napríklad aj tú úchytku na mobil, ktorú sme pred chvíľočkou ukazovali, je to kvalitná vec, pomôže to a stojí to pár eur. No a ktorý je tvoj tretí tip, Rado? Tak Ferim, poviem ti, že máš veľmi dobrú pamäť, že si pamätal tie dve. Ja sa priznám, ja to tu mám napísané. Jaký zlepšovák, čo? Ty si pripravil scenár, to je presne o tom,
že toto, o čom... Presne, toto je tá príprava, že my sme sa... chceme, aby ste vy, naši diváci, získali vlastne z tohto živého vysielania maximum. Čiže tak ako chalani sa poctivo pripravili na toto živé vysielanie, tak aj ja, aby sme boli proste jasní, konkrétni, aby ste si odnášali proste to praktické know-how priamo z terénu. Takže, tak, čiže len sa potvrdilo, čo Martin hovoril, aký je scenár dôležitý. Lebo ináč by sme tu len hapkali a čo by sme hovorili. Však? Tak. Proste nekecáme, ale to, čo hovoríme, to aj reálne robíme. Tak, a to, čo hovoríme, hovoríme hlavne od srdca a z hlavy. Nečítame to nikde zo žiadneho papiera a nič podobné. Akurát takže... ja to mám tu na monitore vedľa. A ty musíš mať, lebo ty to celé režiruješ, vieš, ty si všetko dokopy. Dobre, poďme na tú trojku, aby som nezdržoval. Takže ten môj tretí tip je, že teraz si možno trošku nahrám, ale... Začínajúci makléri, treba si zaplatiť školenie. Treba si zaplatiť videoškolenie. Lebo veľa ľudí proste len bere, ale nič nedáva. Nezaplatia si školenie, myslia si, že točiť nehnuteľnosti to je len taká pohodička, veď chytím kameru, pobehám s ňou a potom to fúknem do počítača, zostriham to, ale... To vôbec není o tom, lebo tie videá, ktoré sú presne takýmto štýlom spravené, tak to je holá katastrofa, na to sa nedá pozerať. Tam je vidieť, že nebol žiadny statív, že tam nebol žiadny mikrofón, nebolo tam nič, je to roztrasené, človeku len takto skáče hlava a trase sa obraza tak. Oplatí sa, keď chcete robiť to, čo vás baví, respektíve chcete v realitách napredovať a posunúvať sa ďalej, tak si zaplatíte normálne videoškolenie. Tam budete mať povedané, ako sa natáča, ako sa to striha, úplne podrobne vysvetlené. Môže to byť u Ferryho, môže to byť u hocikoho iného, ale treba investovať do vzdelania, lebo v konečnom dôsledku zase sa budem opakovať, ale zase si šetríte svoj čas. Lebo keby ste na tieto všetky veci mali dochádzať sami, ako som ja dochádzal asi 2,5 roka alebo tak nejak dozadu, keď ešte Ferry nerobil videoškolenie, ja som začínal sám a mne trvalo asi rok alebo koľko, kým som sa naučil hento, milión vecí. Tu zaplatíte jednorazovú platbu za školenie a viete, ako máte natáčať, aké pomôcky máte využívať, čo vám ušetrí čas a... Keď už toto máte zmaknuté, potom si pustíte takýto nejaký webinár a to už je vlastne taká nadstavba, taký doplnok. Čiže jednoznačne proste nejaké vzdelanie, nejaký kurz alebo školenie. Niečo treba absolvovať, lebo môžem uvieť aj taký príklad z praxe, bude to na také 2 minúty. Mám toľko času, Ferry? Samozrejme. Dobre. Nebudem menovať žiadnu realitku, žiadnu maklerku a tak, možno iba od nás. Aďa, pozdravujem ťa. Tak, keď si je môžete zakývať. Moja kolegyňa Aďa išla zobrať jeden dom do ponuky. A stalo sa to, že ona povedala, že my fungujeme takto, exkluzivita je video a tak, že ona spraví video. A ten predávajúci povedal, že nám video už spravia tí druhí. Nebudem hovoriť kto. Na tomto celé padlo, tá druhá realitka zobrala exkluzívne dom do ponuky a spravila tam video. Na tom videu, to video sa nepačilo predávajúcemu, to video bolo roztrasené, tam proste bolo vidieť, že ten človek nemá žiadne školenie, proste len videl, že ako sa robí video. Myslel si, že to je úplne jednoduché, išiel spraviť video, ale není video ako video, to je jak, není kuchár a není kuchár, proste... Môžu byť dobré videá, môžu byť zlé videá, zle spravené. A zle spravené videá, ako hovorí sa, že tiež je reklama, ale či pozitívna, o tom by som nepovedal. Prečo hovorím, prečo sa to predávajúcemu nepačilo, lebo predávajúci vypovedal zmluvu s tou dotyčnou realitkou a zavolal tejto mojej kolegyni a povedal, že OK, chceme to exkluzívne a chceme to video. To video som natáčal s ňou ja a to video, ja môžem povedať, že je to moja robota, je to perfektne spravené a
čo sme volali, vlastne volala s predávajúcimi, tak sa im to veľmi páčilo. Čiže je to presne o tom, ja mám školenie Ferryho za sebou, ja mám ďalšie školenia, ja viem, ako sa to robí a urobil som profesionálne video, ktoré neseká, ktoré ide plynulo a z ktorého tí ľudia aj niečo majú. Čiže treba investovať do seba a do vzdelávania. Vždy to budem hovoriť, proste nikdy nevieme všetko. A vždy sa budeme učiť niečo nové. Takže asi tak. Super. Ďakujem veľmi pekne za postreh. S týmto môžem jedine súhlasiť a je to jedna z vecí, ktorá, dajme tomu, aj mňa za posledné roky najviac posunula vpred a to je práve to, čo hovoríš ty, vzdelávanie sa, Rado. Ja napríklad, ja sa vzdelávam každý deň jednu hodinu v oblasti, v ktorej sa, ktorou sa zaoberám, čiže videomarketing. A to je neskutočný posun vpred. A nech chceme robiť čokoľvek, chceme sa naučiť niečo nové, tak proste zaplatíme niektorou z troch platidiel. Jedno platidlo je čas, druhé platidlo sú peniaze a tretie platidlo je bolesť. Čiže keď zaplatíme peniazmi, tak si ušetríme čas a ušetríme si kopec bolesti, že nemusíme robiť pokus omyl. Môžeme ísť aj inou cestou, že môžeme ísť pokus omyl. Ja som tou cestou tiež išiel. Ja som na začiatku tiež proste skúšal, čo s čím pasuje, aké nahrávacie zariadenie použiť, aký mikrofón použiť. A zabil som kopec času, kopec energie a potom, až keď som začal študovať svetových marketerov, prevzal od nich tie sety, zostavy, stratégie a tak ďalej, tak som zistil, že je to obrovská skrátka. Ale potreboval som za to zaplatiť. Čiže každý jeden si má možnosť vybrať, ktorým tým platidlom bude platiť. Dobre, poďme ďalej. Standa, poďme k tebe a ja tiež zhrniem tie tvoje predchádzajúce tipy, hodnotné tipy, ktoré si zazdielal v rámci tohto webináru a prvý bol práve ten statív. Videohlava, fluidná hlava, pozeral som komentáre, Zuzka sa pýtala, že kde môže kúpiť aj tú násadku, ten nadstavec na mobilný telefón. Zuzi, hodím vám potom link priamo k vášmu komentáru, keď dovysielame, kde ho môžete získať. Čiže prvý tvoj typ standa bol statív, potom boli tie žiarivé zábery, čiže typy rozsvietiť, cez deň točiť, odhrnúť žalúzie od okna smerom do miestnosti a veľmi by ma zaujímalo, čo bude ten tretí tvoj typ. Tak teďka sa možná trochu pobavíme. Tak veď o to ide, veď život je skvelý, život je veselý a je super, keď sa pobavíme. Môj tretí tip je dát do videa entuziasmus, nadšení. Jo, určite dají sa dělat videa, jakoby dobrý den, dělal jsem realitní makléř, rád bych vám představil tento byt. Je tady obývací pokoj v kuchyně i koupelna. Musíme si uvědomit, že... No, a také to videa reálně jsou. Jsou. Ano, je kopec. Musíme si uvědomit, že video je přenos energie. Jo? A určitě chceme, aby naši energii, kterou máme nebo chceme do toho videa dát, zákazník chytil a zavolal nám. Takže když na ně bude mluvit jako obývací pokoj, tak nám asi nezavolá. Takže musíme tu naši energii jakoby přehnat a on si chytí o něco menší energii, ale zavolá nám. Ale když tam dáme malou energii, tak si nebude mít co zachytit a tím pádem je to video mnohem méně efektivní. Super. A jak prakticky do toho, do svojich videí vkladáš vlastně ten entuziasmus, tu energiu? Čo hovoríš? Si dáš, povedz. Porad mi. či hovoríš hlasnejšie, alebo... Určite hovorím víc nahlas a snažím sa u toho smáť. Super. Presne, toto sú také konkrétne typy, že
že stačí už len hovoriť hlasnejšie. A už tá energia je vyššia, lebo keď vaša energia je tu, tak vaši diváci sú tu. Keď vaša energia je tu, tak vaši diváci sú tu. Keď vaša energia je tu, tak vaši diváci sú tu. A presne už len tým, že hovoríte hlasnejšie, artikulujete proste, dáte do toho energiu, dáte do toho úsmev, tak svojich divákov dokážete vytiahnuť vyššie. A tak, jak aj Standa hovoril, proste na konci si zvyšujete pravdepodobnosť, že zavalajú priamo vám. Keď budete hovoriť ako zo záhrobia, no tak si povedia, no, do záhrobia volať nechcem. No. Super, takže ďakujem Standa aj za tento tvoj konkrétny tip a poďme k Martinovi. A opäť Martin už zazdielal dva svoje tipy. Prvý bol ohľadne prípravy, ohľadne scenáru, ako si pripraviť zábery, ako si pripraviť vlastne to hovorené slovo pred tým, ako idete točiť svoju videobliadku. Druhý tip bol zlatý rez, to sú tie tretiny v rámci záberu. A teraz nás čaká tretí tip. Martin, ideš. Tak třetím typem je dát si pozor na autorské práva. Ono, když točím video a chci tam vložit nějaký obrázek, nějakou ikonu, nějakou smajlíka, nebo chci dát hudbu pod obraz, když mám záběr na byt nebo na dům, a chci dát na pozadí nějakou pěknou hudbu, tak to nemusí úplně v pořádku a získá autorských práv bych se mohl dopustit krádeže. Takže ten třetí typ je používat vždycky legální věci. Vím, že spousta letních makléřů legální věci neřeší, prostě to nějak udělají, ale my to děláme správně, takže když používáme, když stříháme video, tak používáme audio ze serveru, kde je hudba zdarma, kde to můžeme použít. A František za chvilku k tomu přidá svůj komentář. A stejně tak je to z obrázky, a které, když chci použít nějaké logo, tak zase se dívám, kde je ten zdroj, jestli to mohu použít, nebo to použít nemůžu. Právě proto, abych se vyvaroval nějakých nepříjemností. Super. A toto je velmi, velmi dobrý a konkrétní tip, protože například veľa lidí si myslí, že může obrázky, alebo hudbu, alebo ikon iba tak si vygooglovať, alebo v Čechách fičíte na zozname. Jak se to povie, vyzoznamovať? Já používám Google. OK, čiže áno, veľa ľudí to takto robí, ale tie následky nie sú iba, že dopustíte sa krádeže. Reálne poznám troch ľudí, ktorým prišla domov faktúra na 700 eur za jednu použitú fotku, ktorú takýmto spôsobom si vygooglovali. V dnešnej dobe sú na to softvery, ktoré vlastne prezerajú internet automaticky a hľadajú práve takto nelegálne použité fotky, obrázky, aj hudbu. Napríklad, keď na YouTube nahráte hudbu, ku ktorej nemáte autorské práva, okamžite vám YouTube povie, že halo, toto je hudba, ktorá je chránená autorskými právami. A dokonca sa môže stať, keď to budete opakovane porušovať, že vám zrušia účet. Čiže hrozia za to sankcie. A presne dole pod videom už teraz by ste mali mať také žlté tlačítko, cez ktoré sa dostanete k jednému videu, ktoré som vytiahol priamo z prémiového tréningu Remax Video v rámci prémiového tréningu Video Academy Reality. A v tomto videu vlastne ukazujem, odkiaľ môžete čerpať úplne legálne hudbu, fotky, ikony. Takže pozrite si ho a máte tam konkrétne zdroje, odkiaľ to môžete stiahnuť a spávať spokojne a vyhnúť sa tak masným pokutám, ktoré sú úplne zbytočné. Takže super, Martin, ďakujem aj tebe za tento tip. A blížime sa pomaličky ku koncu. A my sme počas toho vysielania načrtli, že áno, dá sa v rámci videa robiť aj také pokročilejšie vecičky a už sme sa pozreli na standové vlastne na kľúčovanie, čiže to znamená, že Standa bol v popredí a za ním si vložil video nehnuteľnosti. A dá sa použiť aj tzv.
klonovanie. Predtým, ako si pustíme ukážku, Martin, čo to vlastne je a akým spôsobom to využívaš? Je to pokročilá technika pri strihaní videa. Ja som sa vlastne to naučil práve na Videokademy a prišlo mi to zajímavá možnosť, jak oživiť nudnou videoprohlídku. Takže podívejte sa na ukázku a uvidíte sami, jaký je výsledek. Super, tak poďme na to. Ja to zazdielam teraz. Čiže toto je vlastne, predtým ako to pustím, Martinová videoobliadka jedného kancelárskeho priestoru, kde Martin je v jednej časti. A čo sa bude diať, tak pustíme si krátku ukážku. Takže, toto bola vlastne konkrétna ukážka, ako to Martin použil v praxi. A vlastne toto je klonovanie, že objavíte sa dvakrát alebo viacejkrát v jednom a tom istom zábere. A dá sa proste takýmto spôsobom aj krásne vniesť taký humor. Môžete vniesť humor do svojich videí a do svojich videoobliadok. Takže dostali sme sa už k záveru. Chalani, ja vám chcem veľmi pekne poďakovať, že ste prišli, že ste zazdielali svoje know-how. Ja viem, že o videách, o videoobliadkách by sme sa mohli pokojne rozprávať aj niekoľko hodín alebo niekoľko dní, lebo toho know-how a tých typov by ste vedeli povedať neurekom a násobne viac. Ale V rámci tohto vysielania, v rámci tejto jednej hodiny sme spolu s vami zazdieľali tipy, ktoré vám môžu pomôcť pri vašich videoobliadkach. Môžu pomôcť vám zlepšiť, alebo možno odštartovať takú dráhu videomaklera. A jeden taký môj tip na záver je, že proste úplne najdôležitejšie je vôbec začať točiť svoje vlastné videá. Rozhodnúť sa, že idete, pôjdete touto cestou. Je videoobliadka nejaký zlatý prútik? Není. Proste je to stratégia. Je to cesta, po ktorej sa môžete vydať, ale je to cesta, ktorá vám dokáže šetriť čas, dokáže pomáhať pri predaji, dokáže prinášať nových klientov, dokáže budovať marketing, váš marketing na internete, pretože budúcnosť smeruje k videu. Tak ako hovorí Cisco, čo je celosvetový líder v oblasti IT, v roku 2017 predpokladá, že až 69% obsahu na internete bude prezeraného práve vo forme videa. Čiže vaša ponuka nehnuteľnosti, vaša web stránka je tiež len obsah. A otázka je, že či v roku 2017 budete pripravení na to, že ľudia, vaši zákazníci, ktorí sú na internete už teraz, chcú video a budú chcieť video. Čiže tá vlna sa dvíha a chalani, asi mi dáte za pravdu, že není to také, že natočím prvé video a už som v tom maní. Profik. Ako ste to mali vy? Poďme porade, radosť. Krátke chalani, jak ste sa dostali k takej profesionalite svojej, že bolo to, že hneď to išlo? Nešlo to hneď, to bolo, vieš, prvé video, kým som to natočil, to boli asi 3 hodiny a bola to holá katastrofa. Čiže ja som tiež začínal, ale pochopil som, že ak chcem napredovať, ak chcem to robiť profesionálne, tak musím nájsť človeka, ktorý ma to naučí robiť profesionálne. A ja som ho našiel a má červené tričko. Ďakujem veľmi pekne. A Standa, u teba to ako bolo? Prvé video, druhé, tretie? Tak ja bych neřekl, že moje první video byla taková katastrofa, pretože som si uviedomil, že by to byla veľká katastrofa, kdybych sa do toho pustil bez znalostí, ktorý som v té době neměl. Takže nejdřív jsem vstoupil do kurzu Video Academy,
František mě něco naučil. Poté po nějakých 3-4 lekcích troufnul jsem si na první video. Samozřejmě je tam spousta chyb, díky kterým jsem se naučil to dělat ještě líp. Nicméně bez toho kurzu to by bylo hrůza. Daj zazdělat, Lukáš. Dáme zazdělat? Ne. Jdem. Môžeme potom dole do komentárov vložiť aj link, že na stránku. Môžeme tam dať všetci svoje prvé video. No, super, dobre, nie? To je skvelý nápad. Moje prvé video, ja som dokonca nemal ani kameru, nemal som mikrofón, nemal som proste úplne nič. Ja som mal akurát túžbu točiť svoje vlastné videá. Foťak som si požičal od kamarátky, mal som proste ruky spotené, kolena roztrasené, ale proste išiel som. A proste je to ako čokoľvek iné, že postupnými malými krokmi sa zlepšujeme. Je to takisto ako v realitnej branži, napríklad prvá obhliadka s klientom. Tiež to nebolo úplne to práve orechové, ale proste keď urobíte druhú obhliadku, tretiu, štvrtú, piatú, šiestu, tak som si istý, že už teraz proste robíte to profesionálne na vysokej úrovni a ide vám to výrazne ľahšie. A rovnako to funguje aj s videom, že áno, prvé video môže zaberať viacej času, viacej vašej energie. Nemusí byť v takom výsledku, ako si predstavujete, ale to, že budete to opakovať, budete sa v tom zdokonalovať, tak to je tá cesta. Proste malé kroky, ktoré vás dovedú k veľkým výsledkom. Martin, u teba to ako bolo? Úplne stejne ako ty. Vzal som si telefon, nejaké HTCčko, natočil som první video, bylo to večer pod pouličným osvetlením. Kvalita byla špatná samozrejme, ale začal som. A to je to klíčové, začal som. Toto je to. Toto je to, čo ak si nič iné neodnesiete z tohto celého webinára, len túto Martinovú myšlienku, proste tak ste si odnesli obrovskú hodnotu. Začať. Proste začať a začať tvoriť svoje vlastné videá. A ja vám k tomu držím palce, verím, že aj chalani. Lebo ja som presvedčený, že video dokáže sprofesionalizovať realitný trh. Dokáže ho posunúť na výrazne vyššiu úroveň. A preto sa teším, že aj chalani proste sa takto pozerajú na ten trh. A nie sú z tých realitných maklerov, ktorí si svoje know-how niekde pod pokličkou držia, ale práve ho zdieľajú, lebo im záleží, aby sme sa spoločne všetci zlepšovali. A to je skvelé. A to si, chalani, na vás veľmi vážim. Takže ďakujem vám ešte raz, že ste prišli. Dole pod videom nájdete preklik na video, ktoré získavate v rámci tohto živého vysielania. A máme tu ešte jednu otázku od Adriany. A pozdravuje predovšetkým, ďakuje za super vysielanie. Chalani, to patrí vám. Od Adriany tento pozdrav. A chce sa spýtať. Používam pri natáčaní mikrofón Hama LM09, ktorý má však iba jeden pól. Pri prehrávaní zvuku na internete počujem svoj hlas len z jednej strany reproduktorov. Moja otázka je, či mi stačí redukcia dvojpólová, ak áno, kde ju môžem zakúpiť, alebo je dobrá aj štvorpólová, je dostupná na trhu. Ďakujem. Adriana, ďakujem za túto otázku. Môžem na ňu zodpovedať, prípadne chalani, potom doplňte svoje. Hamu využívam. Keď sa pozriete na ten jack, na tom mikrofóne, tak je tam iba jedna taká čierna čiarka. A to znamená, že presne to nahráva zvuk iba mono, alebo do jedného kanálu. Ja osobne to robím tak, že využívam program Audacity, ktorý je zdarma. A urobím to spôsobom, že nahrám si do toho programu jednu stopu, skopírujem si CTRL-C, CTRL-V, vzniknú mi dve stopy a potom v ľavom stĺpci si viem nastaviť, že túto jednu stopu pustí do ľavej strany a túto druhú pustí do pravej strany. Čiže v postprodukcii to ešte upravujem. A takýmto spôsobom vlastne získam zvuk, ktorý je stereo, aj do jednej, aj do druhej strany. A tento zvuk vlastne nahrám potom do strihacieho programu a s ním pracujem. Ideálne riešenie,
Ako toto zaberie možno 10 sekúnd vytvoriť vlastne z mono stereo. Ideálne je mať, dajme tomu rovno už stereo mikrofón. Chalani, vy s tým máte aké skúsenosti? Môžeme začať z opačnej strany teraz. Od Martina? Ak nepotrebujete k tomu niečo pridať, stačí povedať, že... Ja nie, ty si to povedal úplne najlepšie. Určite. Okay. Dobre, čiže Adriana, kľudne mi napíšte, ak by vám to nešlo a rád vás navigujem. Audacity, ja vám dám link tiež pod váš komentár. Je to program zdarma, ktorý je mimochodom ináč veľmi, veľmi dobrý na úpravu zvuku. Dá sa v tom krásne odstrániť šum, viacero efektov, ale opäť nechcem teraz zachádzať do detailov. Je to program, s ktorým sa dá vyhrať krásne, čo sa týka zvuku. Takže chalani, sme na konci a ja vám chcem ešte raz veľmi pekne poďakovať a chcem poďakovať vám, ktorí nás sledujete, našim úžasným divákom, lebo počas celého živého vysielania ste tu spolu s nami a to je krásny signál, že vám tieto informácie dávajú zmysel. Takže za mňa veľmi, veľmi vám držím palce, čo sa týka videa, čo sa týka tvorenia svojich vlastných videobliadok. Ak máte akékoľvek otázky, pokojne mi napíšte a veľmi rád vám pomôžem. No a chalani, za vás také finálne rozlúčenie. Začneme od Martina. Martin. Bratíšku, ďakujem za pozvání. Bolo to super a makléřům nebo divákům přeju, aby se jim dařilo. Pokud začnou, tak to může být tak u mě a dostanou se na špici a ty videa budou mít za chvilku perfektní, protože se mají odkoučit. Super, ďakujem Martin, že si bol, že si si našiel čas, že si zazdielal svoje tipy a držím ti palce, aby sa ti darilo vo videách, čo najlepšie. A celkovo v realitách a naplňať si svoje sny a žiť taký život, po ktorom túžiš. Ďakujem Martin. Ďakujem. Radko, pár slov posledných pre divákov. Takže ja ďakujem za pozvanie, bolo to perfektné, veľmi rýchlo to ubehlo, jak pozerám na hodiny. Takisto držím vám palce a dúfam, že si vezmete niečo k srdcu, čo sme tu hovorili a budete to naozaj využívať. Takže majte sa, držím palce. Super, ďakujem Rado aj tebe, že si si našiel čas a že si pozdielal svoje tipy, lebo si taká vlajková loď na Slovensku. V mojich očiach na Slovensku proste taký ťahuň, ktorý tie videá ťahá hore. Čiže ďakujem, že si tu a že si aj ty zazdielal svoje know-how. Ďakujem. Standa? Ja bych taky chtěl poděkovat za pozvání. Přišel jsem rád. Díky, že jsem mohl se zúčastnit videoakademii, že jsem se tam mohl hodně věcí naučit a samozřejmě přál bych ostatním makléřům, aby pokud se vydají cestou zvyšování kvality, tak šli touto cestou. Super. Standa, ja veľmi pekne ďakujem aj tebe a obdivujem aj, ako tvoje videá sa v čase zlepšujú a akými milovými krokmi napreduješ. A to je to, že na sebe pracuješ. A toto je skvelé, že proste chalani, vy sa vzdelávate, pracujete na sebe a tie pokroky proste vidie. My všetci, vlastne aj ty, my chceme jednu vec spoločnú a to je zlepšiť realitný trh, jak si to už ty hovoril. To je cieľ, to je cieľ videí, to je cieľ našej práce, cieľ našeho prístupu, našeho života, zlepšiť realitný trh, lebo momentálne je, vieme kde. Kde? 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 Presne, aj... Veľmi dole. Hej. A tiež som presvedčený, že zlepšiť sa to dá. A nezvládneme to každý jednotlivo, ale zvládneme to spoločne. A tiež som presvedčený, že práve prostredníctvom videa to je možné. Takže chalani, ešte raz ďakujem vám, našim skvelým divákom. Ak máte ešte otázky, píšte ich dole do komentára a ja tam dám ešte linky,
k vašim komentárom, čo som vám slúbil v rámci tohto živého vysielania. Pod videom máte link na video. A ďakujem, že ste si našli čas. Krásny večer želám a zvyšujte si svoje zisky vďaka videu. Majte sa. Ahojte.